Roma Spirit 2016. Eva Gašparová. Nominácia za celoživotnú prácu a aktivity venované rozvoju rómskeho jazyka a vzdelávaniu v rómskom jazyku na Slovensku. Ja som vyštudovala Pedagogickú fakultu Univerzity Pavla Jozefa Šafárika. K rómskemu jazyku som sa dostala cez projekt Experimentálna verifikácia kurikula rómskeho jazyka a literatúry v základných a stredných školách. Výsledkom nášho snaženia bolo niekoľko pedagogických dokumentov, učebnica, pracovný list, ale dovršením tohto snaženia boli pravidlá rómskeho pravopisu. Som intenzívne učila rómsky jazyk a prax vám najlepšie ukáže, čo treba urobiť, ako treba pripraviť niečo, čo by naše deti zaujalo. Ja som rada, že v poslednom období vzrastol záujem našej rómskej mládeže študovať. Je to super vlastne sa naučiť vlastne ten národný jazyk rómsky. Vlastne aj čítame v rómskom jazyku, že máme stále niečo nové a stále sa niečo vlastne učíme nové, vzdelávame sa. A verím, že aj ja svojim učením a svojimi skúsenosťami z praxe im trošku pomáham k tomu, aby napredovali, aby skutočne pochopili, že bez vzdelania sa nemôžu integrovať a bez vzdelania nemôžu pochopiť ten pravý zmysel života a nejako zlepšiť svoju budúcnosť. Irena Bihariová. Nominácia za komplexnú angažovanosť v boji proti extrémizmu, prínos k demitizácii Rómov prostredníctvom právnych, vzdelávacích a kampaňových aktivít a poradenskej činnosti. V 2009, keď som ukončila právnickú fakultu, som dostala príležitosť pracovať ako právnička v občianskom združení Ľudia proti rasizmu. V tom čase, keď som končila školu, nastal taký veľmi silný boom na sociálnych sieťach, kde vznikali rôzne protirómske skupiny, kde sa fakt ľudia predbiehali v tom, kto napíše najodpornejšie vyjadrenie vo vzťahu k Rómom. A ja, ktorá som dovtedy žila v nejakej bubline a nejak veľmi silne som nebola konfrontovaná s takýmito postojmi, som v tej chvíli bola z toho úplne šokovaná a som si povedala, že toto naozaj v tomto storočí dneska dokážu ľudia napísať, toto si fakt myslia. A to bol taký ten moment, kedy som sa viac začala zaujímať o to, ako verejnosť vníma Rómov, čím zdôvodňuje svoje negatívne postoje. Vo svojej práci som naozaj bola takmer dennodenne konfrontovaná s tými najtvrdšími, najradikálnejšími postojmi, aj kvôli teda tomu, že som sa venovala téme pravicového extrémizmu a naozaj som teda prichádzala do kontaktu s tými najvykričenejšími extrémistami. De facto som zapožičala svoju tvár a meno týmto témam. Stala som sa na istú dobu, dá sa povedať, takým najviac viditeľným verejným hlasom, ktorý sa zastával rómskej menšiny. A samozrejme s tým ide ruka v ruke to, že sa stávate na dlhú dobu terčom rôznych vyhrážok, urážok a osočovania z niektorej časti verejnosti. Eva Horvátová. Nominácia za vytvorenie rodiny a domova osvojeným deťom, ktorým sa stala náhradnou matkou a poskytla im tak zázemie pre kvalitný a plnohodnotný život. Celé sa to začalo tým, že možno pred nejakými 10 rokmi ma jedna priateľka, sestra Salesianka, oslovila, či by som nepomohla s jedným dievčatkom, ktoré práve strácalo rodinu. No, ja som bola vtedy dosť takom ťažkej krízovej situácii. Ja som tak rozmýšľala vtedy, že čo ďalej. Že možno ešte ďalej niekomu niečo dať zo seba. Som vypisovala dotazník a bola tam kolónka, že či môžu byť aj rómske. A tak som sa potešila, že práve rómske. Ja by som chcela mať rómske deti. Okolie sa ma pýtalo, keď už som to mala 4 deti, že či mi to tak nevadí, že sú to rómske. Ako nerozumela som tomu, hovorím, však sú to moje deti, som si ich vzala, tak ich aj vychovávam. Som to tak brala, že toto je moja misia. Že ja nemusím si kupovať letenku niekde do Afriky. Pán Boh je tak dobrý, že on ma nehal tu na tomto mieste a deti mi poslal sem. Takže mi to tak trošku zjednodušil. Vlastne, ak tie deti sem prichádzali, tak ako som ich ja prijímala ich aj celá moja rodina.
A to je na tomto pekné, že tu na nikto nevníma Róma a neróma. Proste ja som mama, toto sú moje deti, možno niektoré sú tmavšie, niektoré sú svetlejšie. No a ja im prajem a vlastne aj sebe, vlastne, aby tá rodina, ktorú tu teraz budujeme, im stále v srdciach ostala, aby sa k nej vracali.